Ahojte, dobrý deň. Nachádzame sa v Starej Ľubovni na majstrovstvách Slovenska v kulturistike dorastu a masters. Vedľa mňa stojí asi najstarší účastník týchto súťaží, pán Jan Galovič, dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Tešíte sa na túto súťaž? Tak dá sa povedať, že po 20 rokoch určite. Keď som mal 50 rokov, tak som bol poslednýkrát na súťaži a odvtedy ubehlo 19 rokov, už 20. rok. A pripravoval som sa, pretože som momentálne na dôchodku, chodím pravidelne do posilovne a cvičím. A moja životná nejaká idea bola vždycky kulturistika. Pred 42 rokmi som začínal s týmto športom a takto pokračuje. Za posledných 5 rokov som mal iné nejaké problémy zdravotné, ale posledný rok sa to zlepšilo v tomto smere. A tak som sa znova rozhodol po tých 20 rokoch znova sa ukázať na pódiu divákom. Pán Galovič, koľko rokov ste tvrdo trénovali? Tak ja sa venujem kulturistike v podstate od 16 rokov. To bolo v roku 1963-64 v Ostrave, tam som v podstate začal vnímať kulturistiku cez časopisy Trenér, Štart. V tom čase boli velikáni československej kulturistiky Výšni, Uričkovci a postupne títo. A ma to tak nejak chytilo, že som sa začal tomu pravidelne venovať a v roku 1974 som založil prvý kulturistický oddiel pod Tatrami pri telovýchovnej jednote Dunajec, Spiska, Stará Ves s mojim priateľom dnes, pánom inžinierom Juliusom Lojekom. No a odvtedy vlastne táto činnosť nabrala na obrátkach. Mladí chlapci prišli do posilovne a začali sme sa venovať tomuto športu. V roku 1981 sme boli poverení mesto Spiska Stará Ves s usporiadaním majstrovstiev Slovenska, čo bolo veľké boom nielen pre Zamaguria, ale aj pre náš vtedajší okres Poprad a súčasný okres Kežmarok. No a tie roky v podstate až do 50-ky som aktívne sa venoval, chodil som na súťaže v športovej kulturistike, potom neskôr som sa začal venovať silovému trojboju a ten som v podstate robil až do 50-ky. Potom som mal, v podstate som bol dosť zanepráznený, pretože som pôsobil vo verejnej funkcii starostu obce a tak som sa už nemal toľko času venovať sa nejak intenzívne tomu. Až teraz, keď som na dôchodku, ako som spomínal, môj zdravotný stav sa pomaly zlepšuje a tak som sa rozhodol znova sa takto pravidelne cvičiť. Chodím do posilovne 4-5 krát do týždňa po tej hodinke plus ešte robím nejak chôdzu približne 3 krát do týždňa, takých 20-25 kilometrov prejdem. A to je v podstate moja taká činnosť, ktorá ma od malička baví a preto som sa rozhodol, že aj tu dnes sa zúčastním, aby som ukázal mojim rovesníkom a tým všetkým, že vlastne kulturistika pri dobrej životospráve sa dá robiť veľmi dlho. Záleží všetko samozrejme na zdravotnom stave toho daného jedinca. Keby ste si mali spomenúť na taký svoj najväčší úspech, alebo možno na nejaký taký ten zážitok z kulturistiky, ktorý vás najviac teší, ktorý by to bol? Tak boli to v podstate tie začiatky. V roku 81, ak som spomínal, z tej Spiskej Starej Vsi som obsadil na majstrovstvách Slovenska v svojej výškovej kategórii do 174 cm štvrté miesto. A tým vlastne som sa klasifikoval na majstrovstvá Československa, ktoré boli v Příbrame. Tam som bol medzi tou najväčšou elitou, pretože tá kategória do 174 cm v tom čase bola špička nielen v Európe, ale aj vo svete. Boli to takí borci ako Minářík, Holič, Jastřebský, na Slovensku ďalší velikán Štefan Halas. A ja som v podstate zo Slovenska som
išiel v tom roku 81 a to bol pre mňa taký odrazový mostik, že som ešte začal ešte tvrdšie trénovať. No a ďalší taký milník v rok 82 pre mňa nejak šťastne neskončil, lebo som neprešiel cez majstrovstvá Slovenska, som skončil až 5. a 4. znova postupovali, ale v roku 83 v Jihlave som sa pripravil už ďaleko lepšie, som obsadil na majstrovstvá Slovenska v Topolčianoch 3. miesto a tým som sa zároveň kvalifikoval na majstrovstvá Československa, ktoré boli v Jihlave. A tam som skončil v podstate na 5. mieste. To bol taký, sa dá povedať, v mojej životnej drahej kulturistiky ako najväčší úspech. Predo mnou boli pretekári, ktorých som spomínal. Prvý bol Jastrebský, Holič, Minážik, Jastrebský, Holič, Jastrebský, Štefan Halas bol 4. a ja som skončil 5. medzi špičkou. V tom čase som už mal 38 rokov a tak už som si pomyslel, že jednoducho nemohol som držať týmto vrcholovým esam krok, takže som postupne prešiel na ďalší druh športu. V tom čase bol to silový trojboj a v tom som sa začal viacej venovať tomu trojboju než športovej kulturistike. A keby ste to mali porovnať, tú kulturistiku a ten trojboj, čo vás viac bavilo? Čo vás viac náplňalo? Tak určite v prvom rade tá športová kulturistika, pretože tam sa jedná o tej estetike, všetko tam je, musí človek byť ďaleko viac tvrdší na seba, pretože všetko je to o dietológii a o týchto veciach. Tam sa i v podstate človek vie v tom prípravnom období, čo si môže dovoliť, čo si nemôže dovoliť, aby jednoducho dosiahol ten svoj cieľ, tak sa musí tomu podriadiť. A kto sa podriadi týmto svojim nejakým túžbám a tým svojim cieľom, tak ja si myslím, že je len otázka času, kedy sa človek dostane do takej, dá sa povedať, športovej formy a už na tej súťaži samozrejme, že tých pretekárov je stále veľa, ale dokáže sa jednotlivec presadiť, keď je na seba v prvom rade tvrdý. Keby ste porovnali kulturistiku za svojich čias a kulturistiku dnes, v čom vidíte hlavný rozdiel? No, viete, v tom čase, keď som ja začínal s kulturistikou, to boli 70. roky, v tom čase v podstate z hľadiska výživy bola v tomto našom športe veľmi, dá sa povedať, z hľadiska pestrosti stravy sa nedá porovnať súčasnosť a tieto roky, pretože v tom čase človek bol odkazaný jedine na maximálne na tvároch, na hovädzie mäso, na nejaké ryby a to bolo v podstate všetko. Doplnky výživy v tom čase ešte neexistovali, mali len nejaký extra chalani, ktorí mali niekoho v zahraničí, že si to vedeli pozadne niekde z Ameriky. Proteíny postupne sa už v tom čase začínali dovážať, ale hovorím, to boli len extra ľudia, ktorí mali nejaké známosti alebo známi, že sa dostali k týmto prostriedkom. A súčasná doba je tak zásobená doplnkami výživy, že človek by potreboval strašne veľa študovať a mať nejakého poradcu, ktorý sa vyzná v týchto doplnkoch výživy, pretože je taká široká škála, že človek ani nevie, že čo by vlastne najlepšie prosperovalo jemu samému, či tieto proteíny, alebo tieto proteíny, lebo na trhu je v súčasnej dobe neskutočné množstvo týchto preparátov. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Nie. Dúfam, že si užijete túto súťaž, trošku pospomínate. Ďakujem veľmi pekne. Ináč Stará Ľubovňa je pre mňa taká srdcová záležitosť. Tu som navštevoval školu od roku 1960 do 63 som tu bol ako v tomto mestečku a tak mi, dá sa povedať, prirastlo tá Stará Ľubovňa celkom k srdci a preto sa tu veľmi rád vraciam. A dnes konkrétne zvlášť, pretože ako som hovoril, tá
kulturistika je pre mňa môj život, ktorý venujem sa tomu v podstate, dá sa povedať, 42 rokov už súťažne, takže od týchto čias, od roku 1974 až dnes do roku 2016, takže je to už spústa rokov, prešlo už ani niektoré veci mi vypadávajú z pamäte, takže som strašne rád, že som tu mohol dneska prísť. Ďakujem aj ja vám. Majte sa pekne, dovidenia. Dovidenia.